Dobrý večer, pizzeria Skavite. Kde donesem tú pizzu? Prosím, No jaké prosím, mám tú pizzu, donášku a mám volať na toto číslo, keď bude pizza hotová. Kam ju donesem? to bude omyl. No nebude to omyl, počkajte, skontrolujem si číslo. 09 číslo? Haló? Nie. No tak je to vaše číslo, bo ja som to číslo volal. No tak to máte bohužiaľ omyl, dovidíte. Jaké dovidenia? Prosím, Dobrý večer, pizzeria Silvester, kam donesem tú pizzu? nepomýlili ste si číslo? Fú, určite nie, na toto číslo ste mi volali pred 20 minútami a z toho čísla vám volám naspäť. Že ste si objednali šunkovú s kukuricou a mám doniesť. Neviem kam, nepovedali ste. Ale ja to služby objednal. No aj tak počkajte, toto číslo mi volalo a ste si potom nič nemohol objednávať. Ja som vôbec nebol, ja ako... Tak počkajte, tak aj ste si nič neobjednávali. Ako... Ste si pomýlili, alebo čo, ja som vôbec nebol. Počkajte, skontrolujem si číslo 0. Je to vaše číslo? Nie, ale nevolal som. Tak počkajte, ale toto číslo mi to napísala pani Čašnička, ja ju môžem zavolať kľud, ak chcete. Aj tak, ale páne, tak čo budem robiť ja s tou pizzou teraz? Viete, peniaze nám idú stále, my nemôžeme len tak si pizzu robiť z ničoho nič, jak sa nám zíde. Tak ale neviem, možno si niekto vypredil, alebo čo, ale ja som si pizzu neobjednal. Tak a nie ste ochotní za tú pizzu zaplatiť? Neviem teraz, neviem. A keby ste zobrali na sekeru, že by ste potom donesli? Čo? Že keby ste zobrali na sekeru, že by ste potom donesli peniaze? No, Baby. ja aj s tou pizzou tu budem robiť, tu mám naštartované auto a neviem kam do piči mám ísť s tým autom, chápeš? Dobrý večer, pizzeria Silvester. Veziem tú pizzu na ten 30, teda, ak sme sa dohodli. Jaké čo, no objednali si pred 20 minútami pizzu šunkovú s kukuricou a ste mi nepovedali, ako mám odviezť a ste niečo spomínali o 30. Jaké jasné, páni, čo si tu zo mňa robíš srandu, alebo čo? Čo v pohode, čo ste drzášte tomu? Čo? Jaké čo, však objednali si pred 20 minútami pizzu slečna a neviem, kam ju mám odniesť. Haló, slečna. Nerobí si tam takto zo mňa srandu, alebo niečo také podobné? Tak ale my nerobíme pizzu len tak pre srandu, viete. Ste si objednali pizzu pred 20 minútami šunkovú s kukuricou a nemám ju kam odniesť.